Dobrý deň, milé kolegyne, kolegovia, vážne pani riaditeľky, riaditelia a všetci ostatní nakoniec, ktorí pozerajú tento webinár. Vítam vás na úvodnom webinári, ktorý je venovaný vzdelávaciemu projektu, ktorý sa volá Mapa školského know-how. Moje meno je Jan Machaj, som riaditeľom EduLabu a spolu so mnou je tu Eva Horníková, riaditeľka základnej školy na Karloveskej ulici a zároveň prezidentská združenia samozprávnych základných škôl Slovenska. Ahoj a vítajú na štúdiu. Ahoj, pozdravujem vás všetkých, dobrý deň prajem. Spoločne so Združením základných škôl sme sa rozhodli tento projekt realizovať a preto sme tu vlastne obaja a našou takou spoločnou úlohou bude vlastne predstaviť vám, o čom tento projekt je, prečo si myslíme, že by mohol byť pre vás zaujímavý a aj vlastne o jeho takom konkrétnom priebehu. Najprv bude také stručné technické informácie, ako ste si všimli, máme sprístupnený chat, tam môžete písať nejaké odkazy, ak by ste chceli, ale ak máte nejaké konkrétne otázky, tak vás poprosím, v Zoome máte možnosť Q&A, teda questions and answers, kde môžete napísať ľubovoľnú otázku, ktorú zodpovie na konci webinára. Takže toto je len taká technická záležitosť, že otázky, ktoré máte, nepíšte prosím do chatu, ale napíšte ich do toho questions and answers, aby sme tu mali proste na poriadku, že čo je chat a čo sú otázky. Dobre, to je taký krátky úvod. No a myslím, že by sme sa mohli teda pohnúť k tomu predstaveniu tohoto spoločného nášho projektu Mapa školského know-how. Skúsme sa na to pozrieť z pohľadu teba ako prezidentky Združenia základných škôl. Prečo sme sa vlastne spoločne, ale z tvojho pohľadu rozhodli takýto projekt realizovať? Myšlienka vlastne celého toho projektu vznikla v neformálnych rozhovoroch riaditeľov škôl s mojimi kolegami, kedy na celoslovenskom pléne sme sa proste rozprávali o tom, že čo na ktorých školách funguje, ako by to mohlo fungovať napríklad na tej mojej škole. No a potom, keď sme sa po tých 3 dňoch celoslovenského pléna rozišli domov, tak sme zistili, že ešte aj to by som vedela možno tej mojej kolegynke alebo kolegu uplatniť u mňa v škole, tak sme to vlastne po telefonických linkách alebo e-mailovou komunikáciou. A keď som sa rozprávala potom s vami, ktorí už vlastne máte za sebou skúsenosti s kurzami a s akadémiou, tak napadla nám taká spoločná myšlienka, že urobme teda projekt, ktorý bude mapovať všetky tie dobré skúsenosti a dobré praxe, bude to na jednom mieste a bude to možnosť využiteľnosti na celom Slovensku. My sme boli účastní samozrejme tých zasadaní pléna združenia, kde sme videli takú tú atmosféru toho zdieľania rôznych nápadov. A vzhľadom na to aj, že sme vlastne v tom čase práve spúšťali EduLab Akadémiu, na ktorej už dnes máme viac ako 30 kurzov pre učiteľov a teda ďalších účastníkov, tak sme videli ten potenciál spojiť tieto dve veci dokopy a vlastne aplikovať to, čo sme sa naučili z točenia tých kurzov na inú tému trošku, a to sme na to know-how, ktoré tie školy si vytvorili a ktoré majú. Takže preto vlastne sme sa rozhodli spoločne tento projekt nejakým spôsobom realizovať s cieľom napomôcť aj riaditeľom zdieľať to know-how a hlavne napomôcť zmene v škole. Pretože vieme, že škola by mala byť miesto, ktoré nie je zakonzervované a stále rovnaké, ale jednoducho je dynamické a mení sa na základe toho, že aj svet okolo nás sa mení. Ale vieme, že niekedy to nie je ľahké, lebo riaditeľ vlastne nie je len bývalý učiteľ, alebo zároveň niektorí som riaditeľa aj učitelia, ale je to aj manažér. Ako vnímaš úlohu riaditeľa ako manažera, hlavne v kontexte rôznych zmien vnútorných v škole? Ja si myslím, že manažerské zručnosti sú potrebné zručnosti riaditeľa školy a možno, že presne aj to prostredie naše okolo, kde chýba takéto vzdelávanie pre riaditeľov škôl ako manažérov, pretože my plánujeme, organizujeme, riadíme ľudí, vedieme ľudí svojich, komunikujeme, vyjednávame, robíme rozhodnutia, za ktoré musíme niesť aj svoje dôsledky, riešime problémy. A to sú práve či už mäkké alebo iné zručnosti manažerské, ktoré my riaditelia denne aplikujeme v praxi. Tým samozrejme nechcem povedať, že riaditeľ nie je už učiteľom alebo bývalým učiteľom. Samozrejme, tento rozmer tam je dôležitý, pretože musí poznať svet, ktorý riadi vlastne a musí poznať všetky tie procesy a tak ďalej. Ale zároveň teda to rozvíjanie tých manažerských zručností je niečo, čo by sme chceli
vyzdvihnúť a na čo by sme chceli sústrediť aj v našom projekte. Jednak teda tým, že zdieľame tú dobrú prax, pretože ukazujeme, ako to na iných školách funguje, ale nie len to, my aj hovoríme, ako sa k tomu tie školy dopracovali. Hej. To znamená, že ten proces nejakým spôsobom sledujeme preto, aby sme vás ostatných možno inšpirovali k tomu, ako niečo podobné urobiť na svojej škole. Samozrejme, že vieme, že nedá sa skopírovať príbeh jednej školy a aplikovať ho do iného kontextu, pretože jednoducho každá škola je odlišná, ale možno, že niektorými elementami sa dá inšpirovať a využiť ich teda aj v tomto inom kontexte. Podľa teba, že keď sa teraz sme na štáte tohoto projektu, no na štarte, my sme vlastne začali už na jeseň minulého kalendárneho roku, ale teraz sme ho zverejnili, spustili. Keď to ukončíme, niekedy možno o rok, tak to budeme tu nasedieť. Čo podľa teba by bol dobrý výsledok toho projektu? Čo by sme chceli dosiahnuť? Chceli by sme dosiahnuť vlastne to, aby riaditeľ, riaditeľka základnej školy prijali tú svoju pozíciu manažéra, človeka odhodlaného, možno aj vnútorne sa tak nastavili, namotivovali, tým pádom aj ten svoj kolektív, že proste tú zmenu, ktorú potrebujeme do škôl zaviesť, ak už v mnohých školách sa tie zmeny dejú, buď aby ukázali ostatným kolegom, alebo aj ten výsledok vlastne nášho snaženia spoločného bude ten, že aha, tak keď to ide na tejto škole, skúsim to aj ja. Že taká tá motivácia, že nebať sa povzbudiť aj úlohou prezidentky celého združenia je vlastne to, aby sme tých riaditeľov nachádzali to dobre a aby sme sa spájali. Aby sme sa spojili aj preto, že vieme, že je náročné a celá tá zmena, ktorá nás čaká a celá tá zmena, ktorá možno nie je tak pripravená, ako by sme očakávali, ale my to spolu zvládneme, my to dáme, preto tie dobré praxe medzi sebou poďme zdieľať a poďme si hovoriť, ako sa to dá a poďme sa navzájom spájať a podržať sa, že tieto zmeny, ktoré už sa v našich školách dejú, tak ukážeme si to, ako sme to zaviedli do tých našich škôl. Úplne s tým súhlasím. Podľa mňa tiež tá motivácia toho riaditeľa a ostatných vedúcich pracovníkov škôl, vo firme by sa to možno nazvali stredný manažment, teda zástupcovia v našej hantírke tejto školskej. Áno, alebo možno aj iné pozície, ktoré sa dajú vytvoriť na pozícii stredného manažmentu. A to možno by tiež nebolo za zmienku aj o tomto urobiť. Určite, pretože tie manažerské kompetencie sú nielen pre riaditeľa, ale aj pre týchto ostatných ľudí, ktorí riadia na tej škole niečo, pretože aj oni potrebujú pracovať s ľuďmi. Oni potrebujú komunikovať nejaké svoje rozhodnutia alebo rozhodnutia riaditeľa alebo nejaké zmeny na škole. Aj komunikovať tým terénom. Čiže je to naozaj viacej ľudí, pre ktorých tieto veci sú podľa mňa zaujímavé a tá motivácia je podľa mňa presne ako si povedala, kľúčovým tým prvkom, že bez motivovaného riaditeľa, ktorý chce, tak jednoducho na tej škole sa veľa tej zmeny neudeje. Čiže tá zmena musí prebiehať z dvoch smerov. Z hora, ale aj z dola od tých učiteľov. Čiže bez toho to jednoducho zmena napríklad aj v podobe pripravenej reformy asi len ťažko bude realizovateľná. Dobre, pravdepodobne nás teraz veľa pozerá kolegyň, riaditeľi. Chcela by si ešte niečo v tomto úvode im odkázať alebo povedať, čo by si im tak chcela odovzdať s týmto projektom? Určite, milí kolegovia, milé kolegyne, aj na vašich školách sa už dejú zmeny a preto, ak máte v svojej škole niečo, čo by ste chceli, s čím by ste sa chceli podeliť, kľudne sa prihláste aj do tohto projektu, aby sme sa aj my ostatní od vás mohli niečo naučiť. Dobre, takže to je zhruba taká tá motivácia nás, zástupcov organizácií, ktoré tento projekt realizujú. Posunieme sa teraz ďalej ku konkrétnym cieľom tohoto projektu, ale chcem vás ešte upozorniť znovu na otázky a odpovede vo forme Q&A. Už nám tam niekto venoval pozdrav, ďakujeme, dobrý deň aj vám. Ale ak máte nejakú konkrétnu otázku k projektu, nech sa páči, napíšte nám ju, na záver webinára ju zodpovieme. Je vás tu viac ako 150, takže určite niekto nejakú otázku vymyslí. Dobre, na úvod sme si pripravili také krátke videjko, ktoré je už vlastne prvým výsledkom našich snách, ktoré sme realizovali. Máme už vlastne pripravených niekoľko kurzov v rôznom štádiu produkcie, ale jeden z nich si už môžete teraz pozrieť bezplatne na EduLab Akadémii a je to konkrétne kurz zo základnej školy na Hubeného ulici v Bratislave a toto je pani riaditeľka, ktorá vás svojimi vlastnými slovami na sledovanie toho kurzu pozýva.
asi pred 13 rokmi. Vytvorili sme si tým pre rozvoj školy, ktorý bol nositeľom tejto myšlienky. Veľa vecí sme sa za ten čas naučili. Niektoré nám aj nevyšli, ale s našimi úspechmi by sme sa radi podelili aj s inými školami. Preto ponúkame kurz, v ktorom sa vedia inšpirovať aj iné školy, ako nastúpiť cestu zmeny. Takže to bola Táňa Kizivatová z základnej školy na Hubenej ulici, s ktorou a spolu s jej tímom, s dvoma pani učiteľkami sme vlastne pripravili kurz, ktorý si aj predstavíme neskôr do väčších podrobností, ktorý sa volá Tým pre rozvoj školy. Ako som spomínal, je už teraz dostupný na EdLab Akadémii, takže si ho môžete bez problémov pozrieť kedykoľvek do konca apríla. Takže to je taká malá pozvánka, ochutnávka toho, čo vás čaká. Poďme sa pozrieť na tie ciele, ako vidíte tu na slade za mnou. Takže aké sú tie základné ciele nášho projektu? Jeden z tých prvých je vlastne napomôcť zmene v škole, a to znamená aj napomôcť pripravovanej a už niekde aj realizovanej kurikulárnej reforme alebo reforme. Je to téma, ktorá myslím si momentálne celkom intenzívne sa preberá. Samozrejme sú mnohé snahy akoby pripraviť školy na to, aby túto reformu implementovali, a našim príspevkom je teda snaha o prácu s riaditeľom a o inšpirovanie toho riaditeľa formou príkladov ostatných samozrejme a potom zameraním sa na tie manažerské kompetencie, ktoré si myslíme, že sú absolútne nutné na to, aby tá zmena nejakým spôsobom bola zrealizovateľná. Ako to chceme docieliť? Vytvorili sme už niekoľko vzdelávacích kurzov a pripravujeme ďalšie. V tejto prvej fáze by sme chceli vytvoriť až 10 vzdelávacích kurzov, ktoré budú akoby zdieľať toto školské know-how. Prvý z nich je už spomínaný Tým pre rozvoj školy v základnej školy na Hubeného ulici v Bratislave. No a ďalším cieľom, ktorý by sme chceli zrealizovať, je inovačné vzdelávanie. Možno ty by si nám mohla, Eva, priblížiť, máš tu možno väčší prehľad ako ja. Koľko je inovačných vzdelávaní pre riaditeľov? Je to bežná vec, že existujú nejaké, ktoré sú špecializované práve pre nich? Práve naopak, preto aj vlastne z tohto celého projektu a z našej spolupráce vyšla myšlienka inovačného vzdelávania pre riaditeľov škôl, kde by sme posilnili vlastne aj tieto manažerské zručnosti. A takýchto kurzov je na trhu málo, alebo respektíve by som vedela povedať, že veľmi málo. Takže jeden z cieľov práve tohto projektu je aj to, aby sme vlastne posilnili status riaditeľa školy, riaditeľky školy ako manažéra. Ako si už povedal, samozrejme aj so skúsenostiami pedagogickými, tí, že pôsobili v triedách, vyučovali nejaké predmety, boli možno triednymi pani učiteľkami, pani učitelia, ale my potrebujeme riaditeľa a jemu vlastne, aby sme sa znútornili s tou myšlienkou my sami ako riaditelia, že sme manažéri. Pretože zodpovednosť je obrovská a robíme v našich školách všetko, čo môžeme. Dostali sme od štátu vážnu úlohu. Nech sa páči, tu máte peniaze, tu máte žiakov, tu máte zodpovednosť za výchovno-vzdelávací proces a dokonca teraz tu máte aj zodpovednosť za zavádzanie zmeny. A to je už na nás ozaj že veľa pri tých dennodenných starostiach a potrebujeme na to nejaké nástroje a tie nástroje nám chýbajú. Preto hľadám ako prezidentka, ako so svojimi kolegami v združení vo výkonnom výbore, kde nájsť tie nástroje, aby sme si navzájom vedeli pomôcť. A tam je tá veľká diera, si myslím, aj na trhu, kde nie je prístupné takéto vzdelávanie riaditeľov základných škôl ako manažerov, ako tých, ktorí tú zmenu majú do školy záviesť. Pretože ak nie je motivovaná riaditeľ nebude motivovaný ani ten pedagogický zbor, ak tej zmene proste nepríde. A my nechceme, aby sa to dialo len na 20% základných škôl, ktoré sú stále proste aktívne. Hej? My sa stretávame, tých riaditelia aktívni na všelijakých fórach, píšeme, proste publikujeme, robíme veci, aby aj to, čo nám teraz štát dáva zase na naše ramená, sme zaviedli do tých škôl. Ale my potrebujeme aj od štátu pomoc a potrebujeme pomoc a napríklad aj tú vašu, a aj tú spoluprácu napríklad s EduLabom a
vytvorenie tohto projektu. Ja verím, že to nejakým spôsobom pomôže aj vo forme toho inovačného vzdelávania, ktoré teda je nastavené na 50 hodín a bude sa skladať z tých vzdelávacích kurzov, ktoré spoločne vlastne vytvoríme. Bude to kombinácia takého dištančného, ale nejaká časť toho záverečného preskúšania alebo tej prezentácie samozrejme bude aj prezenčná, keďže to inovačné vzdelávanie vo svojej forme viac menej vyžaduje. Takže tento akoby súčasť tohoto projektu bude dostupná pravdepodobne v ďalšom školskom roku, keďže vtedy máme už naplánované také množstvo kurzov na platforme, ktoré asi by mohlo naplniť tých 50 hodín toho vzdelávania. Takže chceme naozaj, aby to bolo vyslovene určené pre vedenie škôl, aby to neboli kurzy, ktoré sú akoby určené pre učiteľov, ale aby to svojím obsahom zodpovedalo teda tej cieľovej skupine. Takže to sú také tie základné ciele projektu. Prostriedky teda na to sú, ako sme už povedali, v tejto fáze vzdelávacie kurzy, ktorých by malo byť v konečnom dôsledku 10. S niektorými školami sme už začali debatovať aj o tvorení nových kurzov, možno, že len v skratke poviem, čo plánujeme. Máme teda už hotový kurz zo základnou školou na Hubeného ulici, ktorý je o tíme pre rozvoj školy. Pripravujeme kurz 8-ročným gymnáziom Jozefa Letricha v Martine, ktorý bude o rozvíjaní osobnosti žiaka a o tom, ako sa môže školský vzdelávací program vlastne prispôsobiť práve tomuto cieľu, ktorý niekedy vieme veľmi ťažko konkretizovať v tých jednotlivých vyučovacích predmetoch. No a jeden kurz, ktorý už máme tesne pred zverejnením, je aj z tvojej školy. Možno by sa mohla práve ty predstaviť, o čom je tento kurz, ktorý sme točili úvod, aj spolu s tebou nakoniec. Áno, jeden z kurzov vlastne je aj o tvorbe alebo vytvorení školského podporného tímu, ktorý u mňa v škole funguje. A vlastne celá tá spolupráca s vami bola veľmi príjemná, pretože sa to dialo u mňa v škole, kde sme my vlastne dali obsah a celé to technické zastrešenie urobili ste vy. Takže po niekoľkých stretnutiach sme vlastne stáli pred kamerami a odpovedali na vaše vedavé otázky. Takže to ešte sa budeme asi venovať tomu, ako to prebieha, lebo to je jedna z možností toho, ako sa zapojil tohoto projektu a asi tá najdôležitejšia pre nás, lebo my naozaj chceme, aby to bolo autentické, aby to nebolo, že my si tu navymýšľame nejaké koncepcie a predstavy a ideme si tu vymýšľať od úvodzovkách zeleného stola niečo, ale chceme ísť do toho terénu, chceme ísť k vám na školu. Prvé kurzy, ktoré sme točili priamo na základných školách, ktoré sú vlastne po Slovensku. Boli sme teda v Bratislave na dvoch, ideme do Martina, boli sme v Kvačanoch, debatujeme so školami aj na východnom Slovensku, aj na strednom Slovensku o tom, aké témy vlastne spraviť. Takže ak máte vy predstavu o tom, v čom je vaša škola jedinečná a v čom by bolo fajn to know-how, ktoré ste náročnou skúsenosťou na vašej škole nadobudli, lebo nejde nám o know-how, že si niekto prečíta nejakú príručku a teraz sa neurobiť teoreticky nejaký kurz, ale chceme reálne školu, ktorá už niečo robí. Hej. Keď sme robili o týme pre rozvoj školy, tak to má okolo 9 alebo 10 ročnú tradíciu. Hej. Keď robíme gymnázium Martin, tam už 16. rok pracujú na takomto programe pre rozvoj vlastne osobnosti žiaka. Čiže to nie sú nejaké teoretické, neoverené veci, ale chceme informácie z praxe. Takže aj vy, ak máte niečo, v čom je vaša škola jedinečná, tak nám napíšte, na našej web stránke je formulár, kde môžete sa ukázať teda o to, aby sme s vami natočili ten kurz. Je to honorovaná spolupráca a budeme veľmi radi, keď sa nám ozvete a pomôžete nám takéto autentické kurzy urobiť teda aj z vašej školy. A my si pomôžeme tak navzájom. Áno, a pomôžeme si navzájom, lebo tá pomoc odniekadiaľ nepríde nejaká zázračná zvonku alebo zhora, alebo už neviem z ktorej strany. Jednoducho to know-how tu na Slovensku je. Nakoniec tá motivácia bola aj tá, že sme videli, že na Slovensku sú školy, ktoré už dnes učia veľmi, veľmi kvalitne. Hej? Takže a chceme, a bola by veľká škoda, keby toto know-how alebo tie skúsenosti ostali zakonzervované v jednej škole a ostatní sa tým neinšpirovali. Presne tak, pretože žiak nepočká na to, pokiaľ my si dáme dokopy, či štátny alebo tie naše školské napíšeme podľa toho,
ako tá nová reforma vyžaduje, ale proste ten žiak na to nepočká. My sa musíme zomknúť, a aká zmenu, ako nám už bolo niekoľkokrát povedané, že ju potrebujeme z dola, tak my sme sa uchopili toho, že z dola, tak myslíme na toho žiaka a snažíme sa nájsť tie školy, ktoré majú už to svoje školské know-how a aby sa dokázali s nami aj podeliť. Určite. Takže znovu vás chcem motivovať na napísanie otázok do Q&A. Máme tu na už jednu, ale medzi časom nám pribudli ďalší účastníci, takže možno aj pre nich je nás tu už takmer 180. Ak máte nejakú otázku, máte tam tlačítko Q&A, napíšte nám ju, my na konci webinára ich veľmi radi zodpovieme. Čím viacej otázok, tým budeme radšej. Dobre, poďme ďalej. Poďme si teda pozrieť ten kurz, ktorý sme možno pripravili so základnou školou na Hubeného ulici, aby ste mali predstavu o tom, že čo vlastne tvorí ten samotný obsah toho vzdelávania. Tu vidíte časť podstránky toho kurzu, kde vidíte aj mená lektoriek, sú to učiteľky zo školy, čiže opäť ľudia z praxe a to práve chceme. Lektor EduLab Akadémie tam je vždy prítomný, ale tí respondenti sú ľudia zo školy, ktorí majú reálne skúsenosti a myslím si, že na tých kurzoch to je pekne vidno, že to nie sú veci, ktoré sú citované z nejakých príručiek, ale samozrejme je tam aj teória, ale je to teória overená praxou. Cieľom tohoto kurzu bolo vlastne ukázať, ako funguje tím pre rozvoj školy, ktorý bol vlastne súčasťou toho, že pani riaditeľka vlastne odovzdala časť kompetencií svojim kolegyniam, teda nejakej skupine učiteľov, učiteľiek, ktorí majú na starosť, teda, aby zmena na škole bola nielen realizovaná, ale aj dlhodobo udržateľná, čo je veľmi ťažké, lebo vieme niekedy urobiť rýchlu zmenu, že nakúpime nejakú technológiu, ale povieme, že od zajtra učíme inak, ale jednoducho, keď chceme, aby tá zmena bola dlhodobá, musíme na tom aj dlhodobo pracovať. A práve tento tím a jeho fungovanie ukazuje, ako by to možno mohlo byť urobené aj na iných školách, čiže je to o tíme, ktorý má toto na starosti a dokáže zrealizovať víziu toho vedenia školy, ktorú si stanoví. Lebo viete, ako to je v tých školských vzdelávacích programoch s víziou, často sú to teoretické veci, ktoré potom sa do praxe ťažko dostávajú a práve takýto tým je možno nástroj na to, aby sa tam takéto veci dostali. Presne tak. Aj my, keď ideme do výberového konania ako riaditeľ školy, jedna z podmienok je odovzdať vlastne koncepciu rozvoja školy. A ono to na to nadväzuje, lebo jedna vec je koncepcia a potom druhá vec je, ako to ten riaditeľ dokáže pretaviť do praxe a je podľa mňa naivné si myslieť, to zvládne on sám všetko, aj riadiť školu, to je to delegovanie, to je jedna z tých manažerských zručností, určite áno. Nakoniec aj to si robila ty na svojej škole, keď si delegovala niektoré veci napríklad na zástupcov pre inkluzívne vzdelávanie. Čiže a potom sa človeku rozviaže ruky práve pre to manažovanie iných procesov, čo je veľmi dôležité pri tom riaditeľovi. Môžeme sa možno aj pozrieť na to, ako vyzerá ten kurz konkrétne. Toto je ukážka už z našej platformy, ak ho ešte nepoznáte, takto vyzerajú naše kurzy. To znamená, sú to videokurzy, ktoré sú určené na dištančné štúdium. Väčšinou teda tam sú lektori, ktorí odprezentujú nejaké témy, videá sú okolo 10-15 minút majú. Vidíte tu aj pani Natália Lednická, školská psychologička, členka týmu pre rozvoj školy. Sú doplnené elektronickými zošitmi, tak aby to bolo všetko ľahko, príjemne sledovateľné. Účastník sa postupne dostáva cez jednotlivé bloky tohoto vzdelávacieho kurzu. Na záver krátky test alebo vlastne priebežne máme testy v týchto kurzoch a získal vlastne certifikát za jeho absolvovanie. Takže vidíte, že ten kurz je priamo točný na škole, akého tak nevyzerá, ale áno, toto sú priestory štátnej školy, ktorá proste funguje v Bratislave, kde pani riaditeľke sa podarilo takýmto spôsobom zveladiť, že vyzerá teda takto pekne. A aj to chceme ukázať, že školy na Slovensku nie sú nejaké relikty zo 70. rokov, ale že mnohé školy proste vyzerajú naozaj, že patria do 21. storočia. Určite áno, lebo k tejto zmene patrí aj zmena priestoru. Presne tak, nie je len to zmena, vlastne nie je to len zmena teória kurikula, ale ide aj o zmenu toho, ako ten priestor školský vyzerá, lebo aj to strašne veľa vplýva na to samozrejme, ako žiaci tú školu vnímajú. Dobre, poďme trošku k tej motivácii, ale myslím, že čiastočne sme to už hovorili v predošlých častiach, ja to len možno zhrniem. Chceme získať know-how z výnimočných škôl, ktoré možno ani nevedia,
zatiaľ, že sú výnimočné alebo že sú v niečom špeciálne, ale sú, lebo možno, že niečo skvelé robia u seba a zatiaľ o tom nikomu nepovedali a sú v tom svojom kontexte, vo svojom regióne, vo svojej obci proste ťažiskom, ale bolo by fajn to aj zdieľať. Čiže to je jedna vec, že vy ostatní sa môžete inšpirovať. Školy, ktoré sa do toho zapoja, môžu zviditeľniť svoju školu. To znamená ukázať, že toto robíme my a takýto sme dobrí, čo sa málokrát o školách hovorí, lebo väčšinou ich nemáme tak negatívne, ale proste myslím si, že je častokrát sa čím pochváliť. No a samozrejme je to aj to inovačné vzdelávanie, ktoré bude súčasťou toho a je to jednak aj tá vonkajšia motivácia, tie 3% sú tam, ale myslím si, že aj taká vnútorná, že bude to zaujímavý materiál pre riaditeľov. Teda. Dobre, takže poďme ešte k tejto poslednej časti. Veľa sme hovorili o manažerských zručnostiach a kompetenciách a my sme vlastne v projekte pripravili aj jednu takú súčasť, ktorá je priamo smerovaná na tento rozvoj manažerských kompetencií a je to spolupráca so spoločnosťou Maxman Consultants, ktorá vlastne pripravila sériu kurzov, ktoré rozvíjajú práve manažerské kompetencie a ten prvý bude vlastne dostupný už čo chvíľa na našej platforme a bude hovoriť o roli toho manažera, o tom vlastne toto je. A možno, že to bude aj taký moment, že si uvedomia riaditelia, že vlastne som tým manažerom aj ja. Presne tak, aj mne to trvalo dlho, pokiaľ som si povedala, že však si vlastne manažérka. Hej. Lebo však nakoniec máte na starosti, koľko taká bežná škola, no tak väčšia sídlisková škola má 500-600 žiakov. Presne tak. Okolo 100 učiteľov to bude približne do 100, 80 zamestnancov, že? Plus neodborní zamestnanci, plus starostlivosť o okolie školy a jednoducho to sú vzťahy s rodičmi, vzťahy so žiakmi. Som chcela povedať, 600 žiakov, 1200 rodičov, takže to je obrovská masa ľudí. A každý jeden riaditeľka na Slovensku klobúk dolu, pretože toto všetko sme dostali skutočne do vienka, nehovoriac o tom, že musíme riadiť financie, že musíme dodržiavať právne normy, že musíme mať prehľad v legislatíve, čiže od ľudských zdrojov až po financie riadíme všetko. A to je v jednom veľkom podniku skutočne takáto masa ľudí a možno, že ani toľko, lebo keď si zoberieme, že tam ozaj nepatrí len tých 600 žiakov, ale že tam patria aj rodičia, aj zamestnanci, tak je to, my sme možno ozaj, že takých stredne veľkých až veľkých podnikov manažerí. Ale samozrejme to neznamená, že riaditeľa menších škôl nemanažujú. O to majú ťažšie, že tam majú možno menší rozpočet a menej ľudí, s ktorými môžu pracovať na tej škole. Ale tie veľké školy sa asi najviac blížia tejto roli toho manažera. Určite áno, ale aj na tých malých školách vedia využiť riaditelia manažerské zručnosti. Možno práve preto, ako si povedal, tam do toho určite veľkým spôsobom, ako aj u nás na tých väčších školách, zasahuje napríklad aj zriaďovateľ. Čiže a tam ten dohovor a to umenie dohodnúť sa, riešenie problémov, možno to, že ste v menšej škole, že ste v obci, kde ste každému na očiach, že vlastne ten status riaditeľa je tam možno ešte iný a možno ozaj viac tých manažerských zručností tam potrebuje realizovať. Čiže vôbec by som to nedelila na nejaké väčšie a menšie školy, ale na to, že riaditeľ skutočne už je manažer. Na tých menších školách určite ešte nemajú taký počet tried, čiže určite aj veľakrát riaditeľ zastáva pozíciu vyučujúceho, možno aj viac 10-15 hodín týždenne, čo nie je jednoduché, lebo vy sa musíte preklápať vlastne z pozície z role učiteľa do role manažera, riaditeľa, kedy ste zodpovední za tých svojich kolegov, za tú svoju, aj keď malú, ale hovorím ja, klobúk dolu aj pred týmito riaditeľmi, ktorí sú v týchto malých obciach, pretože neviem sa do toho vžiť, pretože celý život žijem vo veľkých mestách, v Košiciach, teraz v Bratislave a manažujem veľké školy, ale aj čo počúvam aj vo výbore mojom výkonom, že je to tiež náročné.
aj tie malé školy manažovať, riadiť. Takže to je séria vlastne kurzov, ktoré vám pomôžu toto, o čom sme tu teraz rozprávali, nejakým spôsobom rozvíjať a kultivovať tieto kompetencie. Okrem tej role manažera sú tam pripravené kurzy, ktoré sa venujú trošku takej tej psychologickej stránke, o poznaní toho tímu, s ktorým pracujete, o tom, ako dávať spätnú väzbu, o mentoringu, o mnohých ďalších aspektoch toho lídra tej školy, ale aj o stanovovaní cieľov a priorít a vízií, aby jednoducho riaditeľ neriešil veci, ktoré sú pod jeho kompetencie, že proste, ktoré môže naozaj delegovať, to je o tých stanovení si priorít, ktoré potom rozviaže ruky pri inej práci a tak ďalej. Takže myslím si, že to bude veľmi zaujímavé pre vás. No a teda pozrieme vás o chvíľu, už keď spustíme všetky súčasti projektu, aj na pozretie tohoto potom prvého kurzu, ktorý bude dostupný pre všetkých predplatiteľov EduLab Akadémie. Dobre, poďme sa pozrieť teda na odpoveď na otázku, ako sa zapojiť, teda aké sú tie možnosti. Takže prvá je samozrejme taká tá pasívnejšia zo strany teda toho účastníka, kedy je prijímateľom tých informácií. To je asi tých, ktorí bude najviac, to sú tí, ktorí sa inšpirujú, ktorí riešia to vzdelávanie a vlastne pozerajú tie kurzy. Takže tam už teraz si môžete ten prvý kurz pozrieť. Druhý spôsob, o ktorom sme hovorili už aj tu, že ako asi približne prebieha, je natočiť spoločne kurz. Môžete nám nechať na podstránke vlastne k tomuto projektu, teda mapa.edulab.sk, tam sa jednoducho prenavigujete vlastne do toho, že nám vyplníte formulár, kde nám poviete, že o čom by ste ten kurz chceli natočiť. No a my vlastne vás nakontaktujeme, stretneme sa online, porozprávame sa o tom, čiže nemusíte sa báť, že vás necháme teda filmovať ten kurz, tá technická stránka veci je na nás, vy ste tie hlavy, ktoré nám odovzdajú to know-how, my to proste potom natočíme u vás na škole, tak aby vy ste neboli vystavení nejakým situáciám, ktoré neviete riešiť, čiže budeme po tej technickej, dizajnovej stránke riešiť my, po tej obsahovej vy. No a nakoniec tu možnosť byť ambasádorom, ktorý je vlastne taký veľvyslanec tohoto projektu v danom regióne. Tiež bližšie informácie si môžete pozrieť priamo na našej web stránke. Opäť pre tých, ktorí sa prihlásili neskôr, nás tu niečo do 180 približne. Ak máte nejaké otázky, nech sa páči do Q&A, veľmi radi teda na ne zodpovieme. Ešte predtým, ako sa dostaneme teda do záberu tohoto webinára a k vašim otázkam, ktoré už tu nejaké máme, tak si pozrieme harmonogram projektu. Takže momentálne sme v tejto prvej štartovacej fáze. To znamená, že štartujeme komunikáciu s vami a s ostatnými teda cieľovými skupinami tohoto projektu. Hľadáme školy, s ktorými by sme mohli točiť vzdelávacie kurzy, oslovíme ďalších partnerov možno. Čiže píšte nám, ak chcete byť súčasťou tohoto vzdelávacieho projektu. My sme to chceli mať naozaj do pol roka ešte uzatvorené, aby sme už vedeli presne, že čo budeme točiť, aké kurzy s akými školami. No a už teraz vlastne produkujeme tie veci. Máme roztočené, máme akoby rozbehnuté nejaké prvé 4 kurzy, alebo možno, že sa črtajú nejaké ďalšie, ale je tam ešte dosť voľného miesta, teda aj pre školy, ktoré možno pre vás práve, takže budeme radi, ak nám napíšete. No a chceli by sme v jeseni spustiť inovačné vzdelávanie, ako som vám spomínal, pre vás riadenie a vedenie teda riaditeľov a širší teda kolektív vedenia škôl a možno takto na budúci rok tu stretneme a projekt vyhodnotíme a uvidíme, či sa nám podarilo teda zrealizovať to, čo sme si povedali. Takže to je približne plán, ktorý nás čaká spoločne. No a poďme sa povedať teda na tie otázky a odpovede, ktoré nám tu pribudli postupne niektoré. Takže prvá otázka je taká, že či plánujeme do projektu zapojiť aj riaditeľov stredných škôl. Je to, myslím si, veľmi, veľmi dobrá otázka. Už sme takých niekoľko dostali e-mailom. Ty si čo myslíš, aby tie kurzy a riaditeľa stredných škôl? Je to pre nich zaujímavé? Ako sa na ty pozeráš? Určite áno. A vlastne by bolo aj fajn, keby sme sa prepojili viac, aj keď ja ako prezidentka som v kontakte aj s riaditeľmi
štátnych gymnázií, stredných odborných škôl a vymieňame si skúsenosti, ale manažerské zručnosti určite využijú aj riaditelia stredných škôl a myslím si, že všetky tieto školské know-how, ktoré sa realizujú na základných školách, je vhodné, aby videli riaditelia stredných škôl, pretože vidia, čo sa deje na tých základných školách, vidia, kde to asi smerujeme a potom môžu očakávať aj absolventa, ktorý im príde absolvent základnej školy ako prvák k ním na strednú školu. Určite. Takisto ako ostatné kurzy EdLab Akadémie, tieto sú mnohé využiteľné v kontexte strednej školy, lebo nakoniec tým pre rozvoj školy, podporný tým, uskutočňované vízie školy, to sú všetko témy, ktoré sú spoločné pre všetky stupne vzdelávania, takže myslím si, že inšpirovať sa dá, aj keď tieto kurzy primárne sú robené so základnými školami, ale napríklad so Osanočným gymnáziom v tom Martine. Práve to som chcela povedať, že tieto spojené škola alebo školy, kde je aj zložka základnej aj strednej školy, takže ten riaditeľ je stále ten istý. Čiže určite by to bolo využiteľné. V akom časovom horizonte budú pripravené a ponúkané všetky kurzy? Budeme ich zverejňovať postupne. Tento prvý teda už je vonku. V najbližších týždňoch zverejníme druhý, teda, ktorý bude dostupný už pre predplatiteľov EdLab Akadémie a to je práve ten podporný tím. No a postupne, tak ako ich budeme produkovať, nebude to, že naraz všetky samozrejme, lebo ich musíme najprv vyrobiť, takže priebežne. Ja počítam, že drvivá väčšina už bude zverejná do konca teda tohoto kalendárneho roka určite, hej, aby sme tu by sa muselo niečo veľmi neočakávané stať, aby sme to nejakým spôsobom nestihli, takže priebežne, ale tak, aby sme už v jeseni vedeli teda postaviť to inovačné vzdelávanie, ktoré bude z tých kurzov zložené. By som mohla možno ešte na záver povedať. Vlastne v 13, 14, 15 máj sa uskutoční celoslovenské plénum a rokovanie pléna Združenia základných škôl Slovenska. Takže vás srdečne pozývam. Dnes ráno odišla z adresy prezidentky aj pozvánka k vám, kde nájdete aj elektronickú prihlášku a určite sa tam budete mať možnosť stretnúť aj toto s Jankom, riaditeľom EdLab Akadémie a EduLabu, takže myslím si, že bude o čom hovoriť aj o tomto projekte a samozrejme, milí riaditeľia, o iných dôležitých témach, ktoré máme pred sebou, ktoré nás čakajú. Určite áno, takže pozývame vás aj na združenie a aj samozrejme na EdLab Akadémiu. Ak tam ešte nemáte už, tak si vytvorte, jeden kurz si môžete pozrieť už teraz. Budeme veľmi radi, ak sa v jednej z tých fóriem zapojíte do projektu Mapa školského know-how a stanete sa aj vy súčasťou teda tohoto projektu, ktorého cieľom je nakoniec pomôcť aj vám samotným. Takže ďakujeme vám veľmi pekne za pozornosť. Ak by ste mali nejaké otázky, píšte nám na akademia.edulab.sk a prajem vám ešte pekný zvyšok tohoto dňa. Dovidenia. Ďakujem za pozvanie. Dovidenia.